Naša organizácia sa teraz samozrejme zaoberá chovom včiel, všestrannému rozvoju včelárstva na Slovensku, zároveň podpora a rozvoj včelárskych produktov, robíme rôzne edukačné veci, zároveň teda sa snažíme robiť rôznu osvetu. Nápad vznikol pred viac ako 2 rokmi a popri tých oslávach našich z tého výročia sme sa rozhodli urobiť aj pre verejnosť včelárske slávnosti tu vo včelárskom skanzene v Poľnohospodárskom múzeu v Nitre. Náš projekt je teda zameraný hlavne edukačný, všeobecne teda rozvoj včelárstva, upriamiť tú pozornosť, aké sú včely teda dôležité a ukázať, o čom teda tá celá práca je. Peniaze z grantu chceme využiť na podporu teda 3. ročníka včelárskych slávností, čiže nákupom rôznych edukačných zariadení na rôzne Montessori výrobky, workshopy, ktoré potrebujeme zabezpečiť, ochutnávku medu, medoviny a následne teda počas toho podujatia budeme robiť aj nejakú zbierku a tie všetky finančné prostriedky chceme použiť na obnovu tohto skanzenu, ako to bolo za posledné 2 roky. Budeme radi, keď nás podporia, pretože zachovávanie kultúrnych hodnôt a dedičstva chceme zanechať pre ďalšiu generáciu. Čiže pre nich chceme teda tieto finančné prostriedky vyzbierať, aby sme zachovali tento skanzen, aby sme vedeli opraviť strechy a fasády a tak ďalej, úle, včeliny a týmto v podstate zanechať teda naše dedičstvo zase pre ďalšiu generáciu. Takže ak sa vám páči tento projekt, budeme veľmi radi, keď nás podporíte a zachováme včelárstvo na Slovensku.